Popoluška. Dávno pradávno žil jeden bohatý muž. Mal láskavú ženu, s ktorou si nažívali ako dva holúbky. A keď sa im narodila dcérka, krásna sťa aniel, ich šťastie nemalo konca kraja. Potom však žena ochorela. Akokoľvek sa lekári snažili, vyliečiť ju nedokázali. Dievčatko dlho smútilo za mamičkou a často chodievalo na cintorín, aby jej na hrob dalo malú kytičku farebných sirôtok. Prešlo niekoľko zím a otec sa znovu oženil. Macocha si priviedla do domu aj svoje dve dcéry, mrzké a lenivé až strach. Vrať sa do kuchyne, tam je tvoje miesto, prikázala hneď ráno malej sirote. Ak chceš jesť, musíš si jedlo najprv zaslúžiť. Odteraz budeš našou služkou. A tak dievčatko drelo od cvitu do mrku. Vodu nosilo, kúrilo, varilo, popol z pece vymetalo. Aj spať mohlo len v kuchyni pri peci. A ako by trápenia nebolo dosť, ešte aj meno mu zmenili. Pre špinavé šaty i tvár ho všetci volali Popoluška. Neraz utiekla nešťastná na cintorín. Vyplakať sa k matkinmu hrobu. Keď sa v jedno také popoludnie vracala domov, všimla si, že po meste chodia kráľovskí poslovia. V každom dome jemne zaklopú na dvere, zdvorila sa uklonia a odovzdajú obálku s veľkou červenou pečaťou. Len čo vošla zronená Popoluška do kuchyne, hneď sa na ňu lenivé sestry rozkričali. Kde sa toľko túlaš? Posol priniesol list, král chce oženiť syna a rozhodol sa usporiadať ples, na ktorom si princ vyberie nevestu. Do letohrádku pozýva krásne devy z celého mesta. Musíš dať všetko rýchlo do poriadku, nachystať hrebene, stužky, šaty, šperky. A nezabudni nám vyčistiť lakované topánky, nech sa ligocú ako zrkadlo. Popoluška sa ihneď pustila do práce. Ihla akoby v jej rukách tancovala. Tak šikovne prišívala na šaty čipky, stužky i korálky. Všetko oprala aj vyhladila. Macocha na ňu prísne dohliadala a neustále vymýšľala čosi nové. Inokedy by si, hádam, Popoluška aj zúfala, teraz však pracovala s radosťou. Macocha jej totiž prislúbila, že ak všetko dobre pripraví, bude môcť ísť s nimi na ples. Vaše veličenstvo, ctený princ a vážení hostia, dovoľte, aby som vám predstavil spanilú devu. Popoluška sa veselo zvrtala pred zrkadlom a v duchu počula hlas obradníka. Predstavovala si, ako stojí pred kráľom a krásnym princom v novúčičkých šatách. Došila si ich len včera večer. Veľká radosť však netrvala dlho. Keď škaredé sestry videli, aká je v nich krásna, vrhli sa na ňu ani rozúrené levice a všetko roztrhali. Úbohá Popoluška sa dlho nevedela upokojiť. Sedela v kútiku pri peci a smutne nariekala. Odrazu začula milý hlas. Pretrela si uplakané oči a uvidela, ako sa na ňu usmieva neznáma starenka. Neplač, dievčatko, na ples pôjdeš aj ty. Som dobrá víla, pomôžem ti. Za svoju dobrotu si zaslúžiš odmenu. Len čo to dopovedala, vzala do ruky čarovnú paličku a pred domom sa z čista jasna zjavil zlatý koč aj s pohoničom. A Popoluškine staré šaty zmenila na krásnu plesovú róbu. Tá od radosti a prekvapenia nevedela povedať ani slovko.
Posadila sa do koča a s vetrom o preteky uháňala dole toho hrádku. Ples bol v plnom prúde, no keď zastala vo dverách, všetko náhle stíchlo. Jej nevídaná krása očarila všetkých. Oslnený princ ju hneď vyzval do tanca a už ju viac nepustil. Tancovali by spolu možno až do svitania, keby hodiny nezačali odbíjať 12. hodinu. O polnoci musíš odísť, pretože tvoje krásne šaty aj zlatý koč zmiznú. Ozvena priniesla hlas milej starenky k Popoluške. V okamihu sa musela rozlúčiť. Vybehla zo sály a utekala, čo jej sily stačili. Princ zostal ohromene stáť a neveril vlastným očiam. Okrem drobnej črievičky, čo našiel starý sluha na schodoch, mu nezostalo po krásnej tanečničke nič. Otec, ožením sa jedine s dievčinou, ktorej patrí táto črievička, oznámil princ kráľovi a vydal sa hľadať nevestu. Prešiel celé mesto, prezrel každý dom, až sa nakoniec objavil aj u macochy. Marne sa dcery snažili obuť črievičku, bola im primalá. Potom však vyšla z kuchyne Popoluška a hneď bolo všetko jasné. Črievička jej padla ako uliata. Princ ju od radosti vyobímal a odviedol do paláca, kde žili šťastne až do smrti.